Dobrý deň. Dominika, my sme prišli bez problémov, lebo on to pozná, ale vy nám poveste, že či je toto dobrá lokalita, aká to je lokalita. Áno, lokalita je perfektná, pretože to máme blízko na sídlisko Sekier, čiže tu máte kompletnú občiansku vybavenosť, keby ste čokoľvek potrebovali. Vlastne je tu Zvolenská priehrada, je tu krásna príroda, môžete tu... Toto je ona, hej? Áno, áno. Prvý dojem z tejto chaty bol úplne že perfektný. Páčila sa mi veľkosťou, tvarom, farby, úplne že podľa mojich predstav. A pre nás je dôležité, aby to nebolo obrovské. Je to veľké, či je to také akurátne? No, celková rozloha pozemku je 596 m². Čakajte, len odovzdám informáciu. To je dosť. To nie je málo. Ale pokiaľ by to bolo iba kosenie trávy, tak v pohodičke, nie? V pohodičke vlastne dom disponuje rozlohou 88 m². To je akurát. To je dobré. Pričom to je už vlastne s pivnicou, povalou a prízemím. Výborne. Pôsobí to novo. Je to Áno. len zrekonštruované, alebo naozaj nové? Je to novo postavené v roku 2022, pričom posledné úpravy prešli v roku 2023. Jedná sa o novú drevostavbu, ktorá je postavená na pevných, vybetonovaných základoch. Dobre. Tak čo hovoríš na to? Lokalita dobrá? Perfektná. Poznám to tu. Chata vyzerá zvonka parádne. Poďme sa na to pozrieť. Ako vyzerá znútra? Poďte na to, Dominika. Nech sa páči. Pri Zvolenskej priehrade je k dispozícii novúčičká moderná chata. Jedná sa o dvojizbovú, kompletne zariadenú chatu, ktorá disponuje obývačkou, ktorá je spojená s kuchyňou a nachádza sa v nej veľmi príjemný krb. Je tu priestranná kúpeľňa a jedna spáňa. Dom je podpivničený a má tiež povalu. Joj, ale tu už ste aj zakúrili, to Áno, je teplúčko. už je teplo. Fajn. Keď sme prvýkrát vstúpili do interiéru, tak hneď ma zaujala tá novosť, tá modernizácia toho prevedenia. Bolo tam teplo, také živé farby, no veľmi sa mi to páčilo. Zvonka to bolo pekné a znútra, wow, teplúčko. Pre mladých ľudí je podľa mňa toto výborné. Že domáci bol trošku detailista? Áno, úplne. Čo sa týka tých dosiek, ktoré sme tam videli, tak ja by som to určite trošku prerobil, niečím by som to možno natiahol. Nie som zástanca takého priznaného dreva. Ale aj tieto výhľady sú pekné. To je krásny. Na tú priehradu, Na tú priehradu je je to. fajn. Tu máme kúpeľňu, Áno, tam je obývačka a tam potom máme koľko izieb? spálňu. Jedna izba, spálňa, 15 m². To znamená zatiaľ, keď dobre počítam, aby som sa trafil trošičku aj do tvojich predstav a do zadania. Chcel si 3 izby, to znamená 1, 2. Tretia teoreticky by mohla byť časom hore. Povala má 20 m². Poďte, zmestíme sa tam všetci? Určite áno. Parádi. Vyzerá toto veľké. Pekne to spravili. Áno. Takže nachádzame sa v kúpeľni. Komplet sanitov, vlastne vybavení sa sanitou. Je to aj také trošku retro, s moderným... S nádychom. Kúpeľňa sa mi páčila hlavne v tom, že bola oddelená aj záchodom, aj tou kúpeľňou. Bolo to v jednej miestnosti a bolo to pekne predelené a samotný sprchový kút bol na moje pomery na takúto chatu až príliš veľký, čo je dobre, čiže ja nie rád som v nejakých tiesnených priestoroch. Tu máme teda pračku a takto nám to tu zostane, alebo pračka pôjde preč? Nie, komplet sa to Takto, ako to predáva, uvidíme. áno. A ešte vlastne je tu prietokový ohrievač na vodu. Čo hovoríš na ten dizajn? Veľmi pekné. Čo sa týka vykurovania, tak tu máme vlastne krb. Iba? Nie, ešte je tu druhá možnosť. Vlastne sú tu elektrické rošty, čiže podlahové kúrenie. Obývačka sa mi veľmi páčila, bol tam teda gauč, krb, ktorý ja teda môžem, čiže určite by som to tak nechal a asi by som tam nič nemenil, možno len farby, sedačky, ale to je celé. Je to dobre zateplené? Áno, je to dobre zateplené. A svetovú stranu, Dominika, máme akú? Severnú. Odtiaľ pôjde chlad. Ale je tu teplo, vonka je zima a tu je teplo, keď je zakúrené. Lebo chceš to užívať asi celoročne. Áno, určite. Je dobré mať takéto kachle, jednak je to príjemné teplo a je to aj esteticky celkom dobre to vyzerá. Takže musí zakúriť, rošty tomu trošku pomôžu, keď prídeš, aby si nezmrzol. Táto piecka, tieto kachle to dotvoria. No a máme, Dominika, ste hovorili už len teda túto jednu izbu? Áno, spálňu. Poďme sa pozrieť. A dosť veľké. Áno. Čakal som, že to bude menšie. Tie skrine by som vymenil asi.
Asi nábytok by sa musel celý vymeniť. To tiež nie je náš štýl, ale to je, ako sa povie, to najmenej. Posteľ by si chcel takúto, či vymenili by sme to? Máme vyššiu posteľ a ja som zastanca vyššej posteli. Také, že keď si sadneš, tak nohy ešte sa hýbu. Spálňa, keď som vošiel do spálne, bola veľmi veľká. Čiže to sa mi veľmi páčilo, bolo okno smerované priamo na priehradu, čiže keď sa zobudím, vidím krásnu prírodu. Čo sa týka nábytku, ten by som kompletne celý vymenil, lebo ten nie je náš štýl. Pre mňa je naozaj veľmi dôležité, že tá možnosť zobytniť podkrovie, tá možnosť existuje, ona je. Budeme vidieť, že ako to ten rozpočet urobí, že či ešte zostane na to priestor, alebo potom možno trochu neskôr. Dominika, to, čo sme ešte nevideli, je tá záhrada a tam by ste nás mohli zobrať. Rada, nech sa páči. No zhodnoť. Presne takto som to predstavoval. Nie je veľmi veľké, málo roboty a možný relax. A toto tu sedenie? Bomba. Dobre celkom. Mohli vyložiť. Grilovačka, relax. Je to presne, aké to má byť. A južná strana. To znamená, keď už naozaj budeš potrebovať trošku viac slnka, tak toto je tá strana, ktorá ti ho dodá. Dobre? No, a ešte k nehnuteľnosti patria takéto dve kôlničky na rade a drevo. Tak vieme všetko? Vieme všetko, už len nevieme cenu. Zvedavý som, lebo mne stále ide v hlave, lebo ja keby som toto chcel, tak by ma naozaj veľmi zaujímalo, či to podkrovie vydá, alebo nie finančne. Tak máme nejaký rozpočet? No uvidíme. Čo ty myslíš? Ja si myslím, že áno. Budem pevne veriť.